Dobrý deň, žiaci. Dneska si ukážeme, ako nakreslíme takýto štvorec so zaoblenými rohmi. Dáme si teda v SolidWorkse nový súbor, potvrdím diel, OK. Vpravo dole si skontrolujem MMGS. Keď je všetko v poriadku, môžeme začať kresliť. Budeme túto skicu načrtávať na prednej rovine, čiže kliknem na predná rovina, vyberiem hneď prvú ikonku, načetnúť skicu, zoberiem si priamku a kreslím zo súradnicového počiatku. Čiže vodorovná, zvislá, vodorovná. Snažím sa skončiť nad súradnicovým počiatkom, kliknem a dokončím, takže kliknem do súradnicového počiatku. Pomocou SC ukončím kreslenie. Štvorec si zakotujem, má mať teda stranu 70. Znovu pri kotovaní klikám na priamku, neklikám na tento stredový bod, neklikám na krajný, na koncový, keď chcem teda použiť kotovanie, takže kliknem na priamku. Čiže na priamku, vedľa, veľkosť 70. Pokiaľ to by ste to všetci vedeli nakresliť, takto sme sa to už učili. Ale všimneme si teraz, že tento náš štvorec tu má zaoblené rohy. Rohy sú zaoblené polomerom. Polomer je označený R-kom, čiže polomerom 15. Budeme teda používať zaoblenie z karty skica. Čiže na karte skica sa zaoblenie nachádza tu. Keď rozklikneme trojuholníčkom, máme tu dve možnosti: zaobliť entity a skosiť entity. Dnes teda si preberieme zaobliť, čiže nechám tu možnosť zaobliť. Vľavo sa mi ukážu možnosti zaoblenia. Najprv si vyberiem akým polomerom, čiže polomer má byť 15, čiže prepíšem na 15. A budeme teraz vlastne zaoblovať tie rohy. Ukážeme si dve možnosti. Prvá možnosť je tá, že kliknete na roh, čiže na ten bod v tom rohu, čo je. Vidíte, že sa mi tu oranžovou už pekne ukázalo, ako bude vyzerať to zaoblenie. Čiže kliknem, zaoblenie sa mi ukázalo žltým. Keďže zaoblujem tým istým polomerom všetky tie rohy, naklikám všetky 4 naraz. Na tomto druhom si ukážem druhý spôsob, ako zaoblovať. Nemusíte presne do tohto bodu sa trafiť, ale môžete kliknúť na jednu priamku a na druhú priamku. A krásne vidíme, že sa zaoblilo. Čiže máme dve možnosti. Buď teda kliknem na tento bod, čo je v rohu, alebo kliknem na jednu priamku, druhú priamku, ktoré smerujú k tomu rohu. Vidíme, že tu pekne mi ukázalo všetky 4 zaoblenia. Zaobliť 1, 2, 3, 4. Pekne mi to tu ukazuje, ktoré to sú. A potvrdím zelenou kvačkou. Tohto sa nelakajte, že sa tu ukázalo veľmi veľa týchto väzieb. To znamená, že tu sa medzi každou priamkou a oblúkom vytvorila napríklad väzba tečná. Ďalej sa mi tu vytvorili, ešte toto potvrdím, nech mi to tu nezavadzia, ďalej sa mi tu vytvorili napríklad takéto väzby, že stejná väzba. Že tieto dva oblúčiky sú teda stejné, čiže rovnaké. Čiže väzieb sa nelakám, to je správne, že sa mi tu teda tie väzby naukazovali. Ďalej vidíme, že mi zakotovalo iba jeden ten roh, že tu je zakotovaný ľavý horný a tu ľavý dolný, to vôbec nevadí. Je tu kota iba jedna preto, lebo všetky 4 sú rovnaké. Štvorec máme hotový, skicu môžeme uzatvoriť. Keď je skica uzatvorená, vidíme teda, že s nej zmizli všetky kóty. Keď kliknem niekde vedľa, je šedá. Keď kliknem na ňu, je bledomodrá s kótami. Čiže aj tento pohľad je vlastne zo zatvorenej skice. Uložíme si, čiže kliknem na uložiť. Pomenujeme si to priezvisko, štvorec, zaoblenie, aby sme vedeli, čo sme robili. A dáme uložiť. Podobným spôsobom si zaoblíme aj obdĺžnik. Takže máme tu na obrázku obdĺžnik.
ktorý teda má rozmery 100 x 50, rohy sú zaoblené polomerom 20. Takže ideme si tento obdĺžnik nakresliť. Dáme si nový súbor, potvrdím diel, OK, čiže nikdy nie je tak, že vymažem ten štvorec a kreslím do toho, lebo ten štvorec by mi potom zmizol, čiže vždy treba dať nový diel. Predná rovina, načrtnúť skicu, vyberiem si teda priamku a nakreslím obdĺžnik. Vyberiem si inteligentnú kótu, kliknem na priamku, kliknem pod ňu 100, kliknem na priamku, kliknem vedľa nej 50. Čiže obdĺžnik sme nakreslili, ideme sa teda pozrieť, ako majú byť zaoblené tie rohy. Rohy majú byť zaoblené teda všetky 4 zase rovnako pod polomerom R20. Čiže vyberám si z karty skica, vyberám zaobliť skicu. Parametry zaoblenia dávam 20 a vyberám teraz takisto ako pri tom štvorci. Čiže buď kliknem na roh, alebo kliknem na jednu priamku z toho rohu, na druhú priamku z toho rohu. Zase kliknem na roh, na jednu priamku, na druhú priamku. Čiže môžete použiť jeden spôsob, druhý spôsob. Teraz tu si ukážeme, ako sa pohráme s týmito možnosťami tu. Keď kliknem na to zaobliť 1, tak sa mi hrubou zvýrazní toto prvé zaoblenie. Keď ja ho odtiaľto deletom vymažem, tak to zaoblenie celé zmizne. Teraz ho znovu tým, že kliknem na ten roh, tam pridám, ale už sa to bude volať, že zaobliť 5. To zaobliť 1 už sme zahodili. Potvrdím zelenou kvačkou. Znovu sa mi tu popridávali rôzne väzby. Je to správne, takto to má byť, tie väzby sa tam pridávajú automaticky. Všimnite si jednu vec, že tá kóta k tomu zaobleniu sa mi vždy pridá tam, kde som klikla ako posledné. Čiže ja som klikala síce na tento roh ako začiatočný, ale keďže som ho potom vymazala, klikla som naň zase ako na posledný bod pri tom zaoblovaní. Potvrdím teda zelenou kvačkou, je to hotové. Môže sa mi teraz ale stať napríklad, že nemal to byť R20, ale mal to byť napríklad R15. Čiže mal to byť tento polomer 15. Tuto ho viete takto prepísať na tú 15 a vidíte, že sa mi krásne zmenili všetky tie zaoblenia. Čiže ešte raz kliknem si na kótu, zmením ho naspäť na 20 a vďaka tomu, že sú tu tie väzby stejné, čiže sú tie oblúčiky rovnaké, sa mi teda pomocou tejto kóty podarilo zmeniť zaoblenia na všetkých 4 rohoch. Znovu ukladám, pomenujem si to priezviskom, obdĺžnik, zaoblený alebo zaoblenie môžeme dať. Čiže obdĺžnik, zaoblenie dáme vložiť. Takže toto bolo teda k tomu zaobleniu všetko. Vieme teda zaoblenie pridať, vieme ho potom aj následne zmeniť. Dovidenia.